závažné poruchy na úrade vlády, kde Slovenská republika momentálne nemá prevádzku. Použite prosím iný štát. Tento štát ide pomaly, ale isto do piče. Politici si navzájom strekajú na lice, blúd fetujú a jebávajú opice. Smer, Hlas, SNS, zoberte sa do piče. Slovensko sa nikdy nemalo stať ako samostatný štát. Robert Fico ukradne ti aj to posledné, čo si mal. No do štáte sa kradne a ojebáva na dane. Čo tu není nikto, vítajte na Slovensku. Všetci vás tu budú jebať ako takú kurvičku. Nezaplatíš dane, pôjdeš do chladku. Nečuduj sa veci na Slovensku, tu spravodlivosť není, ne. Tu sa iba ojebáva a kradne, je. Všetci sme štátom jebaní, ako také opice, Tu spravodlivosť není, ne. Tu sa iba ojebáva a kradne, je. Štát tunelujete ako krtko podzemie, vyšší plat to veru nie. Kto to kedy videl zás nasilnenie dostať podmienku, ale zaraz týdu máte 15 rokov do chladku. Ani sa nečudujem, prečo každý celý weed, prečo každý fúka emo, prečo každý varí pervitín. Na Slovensku sa nemôže ani fačiť weed, lebo sa 03 pôjdeš do väzby.